Teraz si tu hrá, že on je najväčší kokot a pozerá na nás, že my sme len malí kokoti. No, povedz, čo je, povedz. Vidíš, máš to zadarmo. Čistá závisť. Od pol piatej, prišli to na 5. Silár tu má 3-hodinový predslov, vieš. No. Nehraj už. Nie, to sa už neoplatí. Furt dokola, víš, pokazaná platňa. Presne tak. Jem už za to aj ty do piči. No aj ty si kokot. Silár neznáša kritiku. Nie kritiku do piči, buzeruje ma ten Andrej. Beatovský Andrej. Bea to spomína jedine on celý večer. Neviem, čo s ňou chceme, asi mu jeden najebem. Čo robíš, Jaro? Video. Inak je to v pohode. A nie ti trápne? Iba trošku. Tak to málo. Už nestíham bus. Tak je dobre. Bude u mňa spať, ale keď takto bude rozprávať, asi nebude spať. Čo, prvýkrát? Pozdravuje ťa krásna blondína.